ste boli na našich seminároch o predaji, potom viete, že odporúčame omnoho viacej sa pýtať, ako prezentovať. Ale keď už treba prezentovať, potom to musíte robiť skutočne profesionálne, veď každý predajca sníva o tom, že jeho prezentácia zákazníka nadchne. Šéf firmy zas sníva o tom, že jeho predajcovia budú nadpriemerne úspešní. Čo je tajomstvo dobrej prezentácie? Čo na prezentáciách zákazníka odpudí a čo naopak zaujme? Ako sa má prezentátor pripraviť? Ako prekonať trému pred publikom? Všimnite si, že vo futbale aj v hokeji sa mužstvo lepšie cíti na domácom ihrisku. Podobné je to aj v predaji. Keď ste u zákazníka, môžete mať stiesnené pocity. Ako teda dosiahnuť, aby som dokázal sebavedome vystupovať aj na súperovom ihrisku? Aby ste zvýšili šance na úspech, pozývame vás na vynovený seminár Prezentácia a schopnosť sa presadiť. Tento výnimočný seminár zvyšuje úspech v predaji, ale zvýši aj schopnosť viesť porady, prednášať či predávať akékoľvek myšlienky. Je to veľmi ťažký seminár a obsahuje náročné cvičenia. Napriek tomu a možno aj práve preto si ho nenechajte ujsť.